Doktor Pastýr z Michalovskej nemocnice Svet zdravia patrí k top lekárom na Slovensku. Skúsenosti nadobúdal aj v zahraničí. Michalovský slovenský Červený kríž obnovuje nákupy pre odkázaných. Od pondelka nahlasujte, čo potrebujete. Pestovatelia soje na Zemplíne hodnotia úrodu ako veľmi solídnu. Soja bez genetickej modifikácie ide prevažne na export. Aktuálnou situáciou v Michalovciach v súvislosti s pandémiou a nariadeniami vlády sa v utorok zaoberal krízový štáb mesta. Naďalej ostáva v platnosti obmedzenie činnosti v budove magistrátu na námestí Osloboditeľov s regulovaným vstupom. Znamená to, že zamestnanci mestského úradu pracujú v obmedzenom režime. Vchod do budovy kontroluje mestská polícia, klientom je meraná teplota a sú evidovaní. Do budovy mestského a okresného úradu na námestí Slobody budú vstupovať len klienti, ktorých budú koordinovať príslušníci mestskej polície. Odporúča sa vybavovať klientov predovšetkým telefonicky alebo e-mailom. Zakázané sú naďalej návštevy v Michalovskom domove seniorov. Obedy pre seniorov budú vydávané len v malometrážnych bytoch, a to len v ochranných obaloch, ktoré si klienti odnesú so sebou. V základných školách nie je možný výdaj obedov pre seniorov. Počet osôb počas sobášnych obradov v obradnej miestnosti na mestskom úrade, odkiaľ sú aj naše zábery, je maximálne 8 ľudí, vrátane snúbencov a svedkov a dvaja sobášiaci, ak je obrad bez programu. Krízový štáb mesta pozastavil s výnimkou zasadnutia mestského zastupiteľstva rokovania poradných orgánov primátora. V súvislosti s pandemickým ochorením COVID-19 je v okresoch Michalovce a Sobrance aktuálne takáto situácia. Oba okresy patriace pod regionálny úrad verejného zdravotníctva Michalovce sú zaradené v najohrozenejšom z troch stupňov v tzv. Červenom semafore. Z oficiálnych údajov regionálneho úradu zo stredy 14. októbra popoludní vyplýva, že v okrese Michalovce je 32 pozitívnych osôb a v okrese Sobrance 13. Regionálny úrad verejného zdravotníctva doteraz vyšetril v oboch okresoch vyše 3000 vzoriek, z toho 717 bolo potvrdených ako pozitívny nález. V oboch okresoch sa vyliečilo spolu už 139 osôb, hospitalizovaných bolo 19 ľudí. Takmer 400 osôb bolo vyliečených v domácej izolácii. Žiaľ, do štatistiky pribudlo aj nové číslo. Od začiatku pandémie zomreli na COVID-19 v okrese Michalovce už 5 ľudia. Tak sa opäť vraciame v čase. Zhoršujúca sa situácia s koronavírusom prinútila mnohých seniorov a inak odkázané osoby z bezpečnostného hľadiska ostať doma. Preto Slovenský Červený kríž Michalovce po skúsenostiach z jari znova začína roznášať potraviny pre rizikové skupiny obyvateľov mesta. V pondelok a v stredu od 9. do 12. je treba telefonicky nahlásiť, o aký potravinový alebo drogériový tovar máte záujem, prípadne o lieky z lekárne. Roznáška potom prebehne na ďalší deň, teda v utorok a vo štvrtok. Pri preberaní nákupu si treba pripraviť hotovosť v jeho predpokladanej cene, ktorú vložíte do obálky alebo plastového vrecka. Dobrovoľník Slovenského Červeného kríža vám odovzdá bloček a zvyšné peniaze. Nákupy nahlasujte od pondelka 19. októbra na michalovské telefónne číslo Slovenského Červeného kríža 688 37 01. Primár oddelenia anesteziológie a multiodborovej intenzívnej starostlivosti Michalovskej nemocnice Svet zdravia Marek Pastýr sa stal najlepším slovenským lekárom vo svojom medicínskom odbore. Titul top lekár mu udelila redakcia týždenníka Zdravotnícke noviny na základe výsledkov ankety, ktorej hlasovali lekársky odborníci a čitatelia. Aké boli jeho prvé pocity potom, ako sa dozvedel výsledky? Je to úžasné, máte pravdu. Preblesla mi celá spektrum, celá paleta ľudí, ktorých som vo svojom živote stretol. Či to boli kolegovia, lekári, sestry, pomocní zdravotní pracovníci, zdravotnícky manažment, moji známi, príbuzní. Takže rozmýšľal som, že kto mi asi dal hlas, že asi to bol z každej skupiny niekto, a chvála Bohu, že ich bolo dosť, až toľko, že,
že som to vyhral. Takže veľká vďaka a mal som slzy v očiach. Marek Pastýr si prebral ocenenie aj z rúk šéfredaktorky zdravotníckych novín Kataríny Lovasovej na septembrovej odbornej konferencii o slovenskom zdravotníctve. Je lekárom, ktorý svojim ľudským prístupom vlieva optimizmus nielen pacientom, ale aj svojim lekárskym kolegom a sestrám. Ním vedené oddelenie podáva pacientom anestéziu pred začatím operácie, poskytuje však aj intenzívnu starostlivosť ľuďom, ktorým zlyhávajú základné životné funkcie, taktiež aj pooperačnú starostlivosť. Primár vyslovil spokojnosť s odborným napredovaním oddelenia. Oddelenie vlastne je tlačené vyvíjať sa s dobou a s pacientami, ktorí sem chodia. A už na covide, na pandémii vidíme, že to spektrum pacientov sa mení a rýchlo sa mení a hlavne mení sa počet tých pacientov, ktorých musíme zvládnuť. Už pri zariadovaní tohto oddelenia tejto novej nemocnice bola tá nemocnica vybavená technikou, ktorá zodpovedá súčasnej dobe, čiže dovolím si povedať, že špičkou na svetovej úrovni. A tým pádom to materiálne zabezpečenie tu je. A personálne sme sa doplnili tak, že aktuálne je nás celkom dosť. Marek Pastýr pracuje v zdravotníctve už viac ako 20 rokov. Najprv pôsobil na vtedajšom pracovisku rýchlej zdravotnej pomoci Michalovskej nemocnice. Pred viac ako 10 rokmi ako atestovaný lekár intenzívnej starostlivosti odišiel do mesta Gredham vo Veľkej Británii. Pôsobil v sieti súkromných a štátnych nemocníc. Aj keď najprv som robil robotu, ktorá nebola náročná odborne, ale potreboval som zvládnuť ten prechod stres, zvládnuť jazykovú bariéru a naučiť sa žiť v zahraničí odkazaný sám na seba. A keď som zmenil potom svoje zamestnanie v zahraničí a robil som anesteziologa na plný úväzok, tak ako robím tu, tak ma to obohatilo aj odborne. Po 3 rokoch sa tento lekár vrátil späť na Slovensko, konkrétne do nemocnice v Košiciach-Šaci. Odtiaľ odišiel do Vranovskej nemocnice. Primárom oddelenia anesteziológie a multiodborovej intenzívnej starostlivosti Michalovskej nemocnice Svet zdravia sa stal pred 2 rokmi. V Košickom kraji v súčasnosti prebieha žatva soje fazuľovej. Práve táto časť východného Slovenska je centrom slovenských pestovateľských plôch tejto plodiny. K najväčším pestovateľom patria farmári z Michalovského a Trebišovského okresu. S našou kamerou sme zachytili zber tejto plodiny na farme v Dúbravke nedaleko Michaloviec. Pôda na dolnom zemplíne poskytuje dobré podmienky na jej kvalitný rast. Priemerná veľkosť plochy, na ktorých je v spomínaných okresoch zasiatá, sa pohybuje okolo 200 hektárov. V tomto roku sú kvalitné porasty. Ale v podstate v tom letnom období mala dostatok zrážok, mala dostatok tepla, čiže tá vegetácia rástla pekne. Ukazuje sa to aj na výnosoch, aj na kvalite, čiže tento rok očakávame na základe tých podmienok, ktoré mala pomerne slušný výnos s dobrou kvalitou. Soja sa používa ako príchuť do mnohých jedál, napríklad aj do mimoriadne výživného syra tofu. Predstavuje veľký zdroj zdraviu prospešných bielkovín a aminokyselín. V tomto roku je zo soje aj dostatočné množstvo osiva, ktoré predstavuje základ pre sejbu budúcoročnej úrody. Na Slovensku sa pestuje vysokokvalitná soja bez rôznych prísad. Až 90% z nej sa v surovom alebo spracovanom stave vyváža do krajín Európskej únie. Ich obyvatelia vedia oceniť, že nie je geneticky modifikovaná. To znamená, že do DNA jednotlivých plodín sa nepridávajú látky, ktoré majú za cieľ ešte viac zvýšiť kvalitu soje. Práve toto je problém jej najväčších producentov, ktorými sú Spojené štáty americké, Čína, Brazília a Argentína. Nie je totiž nejakým tajomstvom, že práve v týchto krajinách sa pestuje soja, ktorá je geneticky modifikovaná. Pri tej manipulácii vlastne sa dosahujú alebo zlepšujú jednotlivé vlastnosti, napríklad odolnosť voči herbicidom alebo rôzne iné vlastnosti, ktoré následne prispievajú k vyšším výnosom a k lepšej kvalite. Ak sa kvalita soje zvyšuje umelým spôsobom, nie je to správne. Odborné štúdie hovoria o tom, že látky, ktoré sa do nej pridávajú, majú v konečnom dôsledku škodlivý vplyv na organizmus človeka a hospodárskych zvierat. Takáto soja sa však vo svete stala bežnou súčasťou potravinového reťazca. Paradoxom však je, že na Slovensko sa až 90% soje určenej na krmenie hospodárskych zvierat dováža. Alexander Paládi konštatoval, že väčšia časť tejto soje je geneticky modifikovaná. Spoločnosť, ktorú sme s našou kamerou navštívili, má v tomto smere vlastnú filozofiu. Skrmujeme vlastnú soju, čiže používame ju na krmenie vlastných hospodárskych zvierat.
nakoľko dodávatelia nám nevedeli garantovať, že v krmných zmesiach nebude soja, ktorá je geneticky modifikovaná. Z toho okrem iného vyplýva, že len soja dopestovaná na slovenských poliach je zárukou vysokej výživovej kvality. Základná škola Musona už tretí rok realizuje projekt Fenomény sveta. Pozostáva z niekoľkých oblastí – voda, kultúra, komunikácia a peniaze. Tento rok prebieha sféra peniaze, ktorá je zameraná na finančnú gramotnosť žiakov. Základná škola realizuje projekt formou povinného vyučovacieho predmetu v 5. a 6. ročníku pre žiakov, ktorí sa neučia ďalší cudzí jazyk. Potom je tu aj záujmový útvar Fenomény sveta a je implementovaný blokovým vyučovaním. To prebieha u deviatakov. Sme jedna z 10 škôl v rámci Slovenska, ktorá sa stala v rámci tohto projektu vzorovou školou. Čiže spoločnosť EduLab nás oslovila, aby sme tento projekt realizovali vlastne vo všetkých oblastiach na našej škole. V rámci projektu žiaci spolu s učiteľmi spoznávajú svet zo 4 perspektív. Pre učiteľov je pripravené množstvo metodického materiálu. Témy a k ním aktivity či videá sú spracované spoločnosťou BBC na portáli Fenomény sveta. K videám sú spracované interaktívne cvičenia. Žiaci sa tak zážitkovou a interaktívnou formou môžu naučiť veľa o svete okolo seba. Žiaci sa o danej problematike učia v celku. Nemajú rozkuskované vedomosti do jednotlivých vyučovacích predmetov, ale konkrétne teraz peniaze sa neučia len na matematike alebo na informatike, ale berú tie peniaze ako celok, čiže ako majú históriu peniaze, ako oni s nimi majú hospodáriť doma, rozpočet, inštitúcie peňažné napríklad sa učia, počítajú rodinný rozpočet, učia sa, ako funguje zmenáreň napríklad. Ja ako pedagóg to vnímam veľmi pozitívne, nakoľko naozaj tie informácie sú ucelené a učia tých žiakov alebo tie deti veci, ktoré sú potrebné do života. Počas celého projektu žiaci pracujú v 4 tímoch, kde skupinovú spoluprácu zdokonaľujú, využívajú svoju kreativitu a vedomosti. My sme sa týmto projektom zaoberali už v 7. ročníku, kedy sme pracovali s témou vzduch, no tento rok budeme a pracujeme s témou peniaze. Téma peniaze je pre nás veľmi dobrou témou, keďže je veľmi obširnejšia, ako povedala naša pani učiteľka, a pripravuje nás to do života. Na fenoménoch sveta je napríklad zaujímavé to, že neexistuje nesprávna odpoveď na danú otázku. Je to každého osobný názor a každý názor si dokážeme vydiskutovať v obširnejšej debate, do ktorého sa každý zapája. Tému peniaze rozoberáme v takých 4 odvetviach, a to ako majú históriu, ako nás ovplyvňujú, v čom sú jedinečné a ako na nás vplývajú. Napríklad sme sa naučili, že za reklamou je väčšinou nejaká práca a peniaze. A taktiež sme sa aj učili o finančných inštitúciách. Projekt Fenomény sveta je realizovaný v spolupráci s organizáciou EduLab Bratislava. Táto spoločnosť v spolupráci s učiteľmi a školami po celom Slovensku predstavuje nové inovatívne metódy a formy vyučovania v rôznych oblastiach vyučovacieho procesu. Na základnej škole Musona ostaneme aj v ďalšom príspevku. Začiatkom októbra sa žiaci tejto školy prostredníctvom telemostu spojili so študentmi lícea v meste Votkins v Rusku, vzdialenom takmer 3000 kilometrov. Konferencia sa konala v rámci Európskeho dňa jazykov v spolupráci so štátnym pedagogickým ústavom, veľvyslanectvom Ruskej federácie v Bratislave a Ruským centrom vedy a kultúry. Počas videokonferencie michalovskí deviataci predstavili svoju školu aj mesto a študenti lícea z Votkinska zas porozprávali o svojom meste a škole. Počas následnej besedy deti odpovedali na rôzne otázky a nechýbala ani téma týkajúca sa koronavírusu. Výsledkom videokonferencie je úloha na tému, čo sme sa dozvedeli o našich ruských, respektíve slovenských rovesníkoch. Žiaci a pedagógovia základnej školy Musona veria, že začatá spolupráca oboch škôl bude pokračovať aj ďalšími aktivitami.
V galérii Zemplínskeho osvetového strediska vystavuje výtvarníčka Ľudmila Tokárová. Svoju výstavu nazvala pozitívne. Všetko dobre dopadne. A dala som mu názov Sila vole. Je to znázornená skala, ktorá je opásaná starou, už zrdzavelou reťazou, čiže by to mala mať veľkú silu. Ale človek, keď dá čo chce a pracuje na sebe, tak aj tú skalu roztrhne svojou silou a vytriskne z nej život. Chcela som tým dodať ľuďom silu, aby sa nevzdávali, ale aby v svojich úmysloch ďalej dobrých pokračovali, že sa dá aj skala roztrhnúť. Vo svojej práci sa zameriava vždy na niečo nové, objavuje nové techniky, postupy práce. Autorka do obrazov dáva svoje aktuálne pocity, ktoré práve prežíva ona a jej okolie, prevažne pozitívne. Výstava pozostáva z dvoch častí. Jedna je spracovaná kombinovanou technikou. Obrazy nesú názov ako Symbióza, Modrá planéta, Pavučina či Sila vôle. V druhej časti výstavy nájdeme obrazy vytvorené liatým akrylom. Je to moja obľúbená technika, ktorej sa venujem tento rok. A môj pocit je taký, že to je ja a farby. Taký súboj farieba mňa, kto z koho. Keď mám nejakú predstavu, ktorú chcem stvárniť na obraz, tak si pripravím farby a poviem si, idem sa trochu pohrať. Ale tie farby sa nieraz zahrajú so mnou. Niekedy to dopadne aj nie tak, ako som si predstavovala, preto sedím pri tom viac, snažím sa to dotvoriť, prispôsobiť, aby konečný výsledok bol ten, čo som chcela. Ale niekedy to dopadne pozitívne a ja som milo prekvapená, že to má lepší efekt, ako som pôvodne očakávala. Rôzne farby, ktoré potešia každého v tomto ťažkom období a rozžiaria nielen teraz v jeseni, ale aj po celý rok, sú súčasťou jej aktuálnej tvorby. Preto vás všetkých srdečne pozývam na moju výstavu, aby ste pookriali, potešili sa a dúfam, že aj úsmev na tvári vám to vyčarí a môžete ísť do toho pochmurného jesenného počasia s dobrým pocitom. Výstava Všetko dobre dopadne v Zemplínskom osvetovom stredisku potrvá už len do 23. októbra. Zemplínske osvetové stredisko vyhlasuje 22. ročník regionálnej súťaže literárnych talentov v oblasti poézie a prózy Zemplínske pero 2020. Súťaž prispieva k rozvoju pôvodnej literárnej tvorby v regióne, objavuje talenty, usmerňuje odborný rast začínajúcich autorov a vytvára priestor pre ich prezentáciu a konfrontáciu. Máme dve kategórie, ktoré sú venované žiakom základných škôl, čiže žiaci od 7. po 9. ročník, od 5. po 6. Ďalšia kategória je venovaná stredoškolákom a poslednou kategóriou sú vysokoškoláci a ostatní dospelí. Súťaží sa v literárnych žánroch poézia a próza. Téma súťaže je voľná. Pri súťažiacich, ktorí sa zapoja do poézie, očakávame 5 súťažných príspevkov, tí, čo píšu prózu, 2 súťažné príspevky. Autorské literárne práce je potrebné poslať v troch kópiách na adresu Zemplínskeho osvetového strediska, ulica Gorkého 1, Michalovce. Podrobnosti sú aj na stránke www.zosmi.sk. Uzavierka súťaže je 30. októbra. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Michalovciach v spolupráci so Zemplínskym osvetovým strediskom vyhlásili ďalší ročník výtvarnej súťaže zameranej na spoznávanie práce príslušníkov policajného zboru. Súťaž má názov Práca polície očami detí. Zapojiť sa môžu deti prvého stupňa základných škôl a špecializovaných škôl, deti z tzv. Detských domovov a z centier voľného času. Súťaží sa v dvoch kategóriách. Úlohou detí je vytvoriť prácu na základe súťažnej témy a poslať ju do 20. novembra na adresu Okresného riaditeľstva policajného zboru v Michalovciach. Viac informácií k súťaži sa dozviete na webovej stránke Zemplínskeho osvetového strediska Michalovce. Pozrime sa na výstavy, ktoré ešte v Michalovciach môžete počas najbližších dní navštíviť.
V salóniku galérie Zemplínskeho osvetového strediska pripravilo Združenie pre duševné zdravie Integra výstavu výtvarných a remeselných výrobkov ľudí s duševným postihnutím. Uvidieť ju môžete do 23. októbra. Potom bude priestor galérie Zemplínskeho osvetového strediska patriť výtvarníčke Miške Černej a fotografovi Petrovi Pochylému. Výstava začína v pondelok 26. októbra. Revolučné udalosti roku 1917 a osudy ruského kozáctva približuje výstava v Zemplínskom múzeu. Môžete ju vidieť už len do 25. októbra. Galéria Mestského kultúrneho strediska ponúka počas celého októbra výber z tvorby výtvarníka Mirona Špeníka. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického pripravila nielen pre svojich čitateľov dve výstavy. Ilustrácie Zuzany Fuskovej ukazujú Slovensko ako krajinu plnú tajomstiev. Tentoraz sa autorka zamerala na život na koľajniciach. Druhou výstavou v knižnici sú rozprávky zo Štetca a pera výtvarníka Miroslava Regitka. Obe výstavy skvelých ilustrátorov kníh pre deti si môžete pozrieť do konca októbra. V priestoroch hvezdárne do konca októbra môžete zistiť, čo sa skrýva pod tmavou oblohou. Zároveň si tu pozrite aj výstavu modelov nosných rakiet, medziplanetárnych sond, družíc a kozmických vozidiel. Táto výstava potrvá do konca novembra. Astronómovia pozývajú aj na pravidelné nočné pozorovanie oblohy, vždy v stredu a piatok za jasného počasia. Špeciálne pozorovanie v tzv. Živom planetáriu bude 30. októbra o 17.30. Október, mesiac úcty k starším, je tento rok úplne iný ako inokedy. Napriek tomu na tento mesiac a na úctu k tým skôr narodeným nezabúdame. Členovia detského folklórneho súboru Zemplínik a súkromná základná umelecká škola Talentum spolu s našou televíziou špeciálne pri tejto príležitosti pripravili program, aby svojich starých aj prastarých rodičov potešili a poďakovali im za trpezlivosť a lásku v tejto ťažkej dobe. A aby všetkým seniorom ukázali, že na nich neprestávajú myslieť. Program k mesiacu úcty k starším si pozrite v našom vysielaní po športových správach alebo kedykoľvek na facebookovej stránke redakcie Mistral. V 21. tohtoročné vydanie novín Michalovčan vychádza v piatok 16. októbra. Prečítate si, ako michalovskí seniori bilancujú program aktívneho stárnutia. Noviny Michalovčan si pripomínajú 30 rokov od založenia, vyzývajú zapojiť sa do ankety. Michalovčan Marek Grega urobil svoju diplomovú prácu ako predstavenie. V prvej polovici novembra prebehne v meste zber biologicky rozložiteľného odpadu. Prečítajte si, akým systémom to bude. Kultúra prežíva už len vďaka online priestoru a výstavám. Aj v Michalovciach ich ešte môžete niekoľko navštíviť. Mesto Michalovce ponúka na predaj nehnuteľnosti formou verejnej obchodnej súťaže. Za krásami Slovenska sa vybrali michalovskí seniori aj turisti.
Noviny Michalovčan môžete čítať aj prostredníctvom mestskej webovej stránky michalovce.sk.